Akademická obec pokračuje vo veľmi fatálnej chybe. Aj keď spočiatku tento postoj bol možno tak trochu aj pochopiteľný. Dnes však už nie. Nie, že je zastaraný, ale je doslova škodlivý. Veda sa totiž postavila do pozície protivníka, oponenta viery. A pritom spojenie viery a vedy je nerozlučné. Sú spojení rovnako ako bielko a žltko vo vajíčku. Ich vzťah musí byť dokonale harmonický, pretože ak viera príliš tlačí, uväzňuje vedu, stáva sa z toho demagogická totalita. Ak veda pretlačí hranice viery, stáva sa z nej nezmysluplná honba za odpoveďami bez zjavného dlhodobého zámeru. Viera prináša hlboké poznanie o stave a povahe vecí. Prináša vhľady o dlhodobých cieľoch. Veda prináša konkrétne návody, ako dosiahnuť tieto ciele, alebo udržať či zlepšiť stav a povahu vecí. Dômyselná spolupráca viery a vedy prináša skutočný pokrok. Vlastne môžeme aj povedať evolúciu. Pri štúdiu cesty prebudenia realizujeme práve takú rovnováhu medzi vierou a vedou, kde sa snúbi spiritualita s pragmatizmom. Pridaj sa k nám. Na stránke vedomaškola.sk nájdeš všetko, čo potrebuješ, aby si sa prihlásil do štúdia Cesty prebudenia. Teším sa na teba.